Toto je špeciálne video, pretože dnes mám pre vás namiesto jedného postupu hneď 3. Pripravíme si nakladanú cibuľu, domácu majonézu a potom aj tento masaker, hlivový burger. Pre mňa osobne to už je definitívne najlepšia a najchutnejšia verzia, ako pripraviť hlivu, pretože v tomto sendviči bude naozaj súčasne chrumkavá a zároveň veľmi šťavnatá. Čo je kombinácia, ktorú na panvici skrátka nedosiahnete. Hlivu treba marinovať, krátko piecť a medzi tým opakovane potierať. A keď to potom všetko navrstvíte s domácou majonézou a nakladanou cibuľkou do takejto parádnej žemle, tak sa nebudete vedieť rozhodnúť, či to lepšie vyzerá, alebo či to lepšie chutí. Poďme na to. Na dvojitú porciu treba 2 žemle, aspoň 300 g hlivy ústricovej, šalát a microgreens alebo klíčky, 2 lyžice javorového sirupu, olivového oleja aj sojovej omáčky, čierne korenie, mletú údenú papriku, cesnak, pripravíme si domácu majonézu, nakladanú cibuľu a do burgera pridáme aj plátky paradajky. Gramáže aj recepty sú pod videom aj na blogu mrpico.sk. Všetko nakúpite v Jeme plnochutných potravinách. Na úvod však doplnok, ktorý využijete nielen do hlivového burgera, nakladaná cibuľa. Potrebujeme veľkú červenú cibuľu, čili papričku, cesnak, bobkový list, cukor, soľ, čierne korenie, jablčný ocot a vodu. Gramáže sú pod videom. Očistenú cibuľu pokrájame na tenké plátky. Do sterilizovaného pohára vložíme čierne korenie, bobkový list, prekrojený cesnak aj čili papričku. Potom navrstvíme cibuľu a dotlačíme. V menšom hrnci zmiešame vodu, ocot, cukor a soľ. Krátko prevaríme a ešte za horúca zalejeme suroviny v pohári. Po vychladnutí vložíme do chladničky. Nakladaná cibuľa výborne chutí už po pár hodinách, ideálne na druhý deň, ale vydrží aj celé týždne. Takúto nádhernú hlivu zo slovenskej farmy som objavil samozrejme v Jeme. Po umytí a vysušení som vyrezal stredovú časť, ktorá potrebuje dlhší čas pečenia a je ideálna do praženice alebo panvicových receptov. Na pečenie treba rovnakú veľkosť, k menším kúskom teda natrháme tie väčšie. Trhajte od klobúčikov nadol. Zálievku pripravíme z pretlačeného cesnaku, sojovej omáčky, javorového sirupu, olivového oleja, čierneho korenia a udenej papriky. Vymiešame a v zmesi okúpeme natrhané rezance hľivy. Napokon vytlačíme prebytočnú tekutinu, ale marinádu odložíme, použijeme ju znova v ďalších krokoch. Kúsky ochutenej hľivy napichujeme na grilovacie ihly alebo špajdle. Potrieme marinádou a uložíme na hrany zapekacieho skla, misy alebo mriežky, aby nádoba zachytila šťavu. Tým dosiahneme chrumkavé končeky. Vložíme do rúry vyhriatej na 200 stupňov a pečieme 30 minút. Počas pečenia dvakrát huby otočíme a opätovne potierame. Ozdobou tohto jedla budú burger žemle zo sladkého cesta, ktoré upiekli v remeselnej pekárni Jeme a v pekárni Zrnie dokonca pečú aj bezlepkové verzie. Žemle vložte do rúry na pár minút rezom nahor. A medzi tým stíhame aj rýchlu domácu majonézu. Pripravíme ju z vajíčka, olivového oleja, dižonské horčice, soli a jablčného octu. Gramáže sú pod videom. Do pohára vložíme žltok, horčicu a soľ. Mixujeme tyčovým mixérom na dne pohára, kým prilievame olej. Keď masa zhustne, mixér pomaly dvíhame. Pridáme ocot a premixujeme. Dbáme na to, aby všetky suroviny mali rovnakú, ideálne izbovú teplotu. Pečená hliva vo forme špízu je priam delikatesou a za hviezdky v akejkoľvek kombinácii. Spodnú časť opečenej žemle som potrel domácou majonézou, navrstvil šalátom, nakladanou cibuľou a bohato obložil pečenou hlivou, ktorú stačí stiahnuť zo špajdle. Navrch ešte tenké plátky paradajky, chrumkavé microgreens a horný rez opečené žemle s domácou majonézou. A máte na stole neodolateľný hlivový burger, ktorý sa okamžite stane hitom vašej kuchyne. Toto fakt musíte otestovať, aby ste pochopili, že si nevymýšľam. Takto upečenú hlivu ľahko z tej špajdle stiahnete aj priamo do pity alebo tortily potratej humusom alebo so šalátom, prípadne ju použite na plnenie iných sendvičov alebo ju podávajte len tak s dusenou ryžou. A úplne hravo to zaradíte do programu akejkoľvek grilovačky, kde sa vám rozhodne hodí aj tá nakladaná cibuľka. Recept je dole pod videom aj so všetkými surovinami, ktoré nájdete v Jeme plnochutných potravinách. Ďalšie recepty, napríklad aj s hlivou, nájdete na mojom blogu mrpico.sk. Treba si variť. Držím vám palce a prajem dobrú chuť.